Nasleduje zastávka Divadlo Andreja Bagara. Exit here for the historical city center. Divadlo Andreja Bagara. Nasleduje zastávka Rázcestie Priemyselná. Rázcestie Priemyselná. Nasleduje zastávka Mevak. Mevak. Nasleduje zastávka Nitra Frost. Nitra Frost. Nasleduje zastávka Horné Krškany. Horné Krškany. Nasleduje zastávka Rázcestie autobusová stanica. Rázcestie autobusová stanica. Nasleduje zastávka Centrum Mlyny. Exit here for the city center. Centrum Mlyny. Nasleduje zastávka Nemocnica Zobor. Konečná zastávka. Nemocnica Zobor. Konečná zastávka. Dovidenia. Nasleduje zastávka Wilsonovo nábrežie. Železničná stanica Nitra. Konečná zastávka.